Ak váš penis nie je taký tvrdý ako predtým, ak sa neustále cítite unavený, ak sa vyhýbate intimite, nie z vlastnej vôle, ale preto, že vaše telo jednoducho nespolupracuje. Počúvajte, nemusí to byť vekom. Môže to byť niečo oveľa jednoduchšie a opraviteľné, nedostatok 3 kľúčových vitamínov. Vaše telo po nich ticho volá. Som doktor Mohit Kar, odborník na mužské zdravie s viac ako 30-ročnou praxou, ktorý pomáha mužom nad 60 rokov získať späť energiu, silu a sexuálnu sebadôveru, o ktorých si mysleli, že ich navždy stratili. Väčšina lekárov to nepovie. Mnohým starším mužom nechýba túžba. Chýba im prietok krvi, vytrvalosť a hormonálna rovnováha. A často sa to nedá vyriešiť tabletkou, ale jedlom. Napíšte komentár nižšie. Dajte mi vedieť, z akej krajiny alebo mesta sledujete. Je úžasné vidieť, ako ďaleko sa táto správa dostáva a teší ma, keď počujem od každého z vás. Dnes vám ukážem presne 3 vitamíny, ktoré by mal užívať každý muž nad 60 rokov a ako môžu pomôcť obnoviť prirodzenú erekciu, zvýšiť hladinu testosterónu a vrátiť vám energiu. Zostaňte so mnou, lebo o chvíľu vám prezradím aj najnebezpečnejšiu chybu, ktorú muži robia pri užívaní týchto vitamínov a ako sa jej vyhnúť. Začíname dnes večer. Než sa do toho pustíme, nezabudnite kliknúť na tlačidlo, odber a zapnúť oznámenia, aby vám neunikol žiadny dôležitý tip týkajúci sa zdravia, určený špeciálne pre mužov nad 60 rokov. A ak vás táto správa oslovila, napíšte do komentárov číslo 1. Ak nie, napíšte 0 a dajte mi vedieť, ako môžem tento obsah pre vás ešte viac vylepšiť. Dobre, poďme rovno k veci. Začneme prvým a najviac prehliadaným kľúčom k obnoveniu krvného obehu a prirodzenej erekcie u mužov nad 60 rokov. Je to niečo, čo vaše telo kedysi produkovalo bez námahy, najmä keď ste trávili čas vonku. S pribúdajúcim vekom však hladiny prudko klesajú, rovnako ako váš krvný obeh, energia a výkonnosť. Hovorím o vitamíne D, často nazývanom vitamín slnka, ale pre vás môže byť práve základom pre získanie späť vašej sily a sebavedomia. Vysvetlím vám prečo. Vitamín D, zapaľovacia sviečka krvného obehu. Stále si pamätám, keď som prvýkrát sedel naproti 67-ročnému mužovi menom Paul. Bol bystrý, premýšľavý a hlboko frustrovaný. Doktor, stále chcem byť blízko svojej žene, ale moje telo už nespolupracuje, povedal. Toto tiché priznanie som za roky počul od stoviek mužov a vo väčšine prípadov nie je východiskovým bodom na získanie tej iskry späť nejaký zázračný liek. Je to vitamín D. Vitamín D je jednou z najviac podceňovaných živín, pokiaľ ide o zdravie mužov po 60. roku života. Máme tendenciu si myslieť, že je to len niečo, čo získavame zo slnka, alebo niečo, čo deti potrebujú na silné kosti, ale v skutočnosti vitamín D hrá priamu a silnú úlohu vo výkone mužov. Je to práve ten spínač, ktorý pomáha vašim krvným cievam otvoriť sa a dodávať kyslíkom bohatú krv do celého tela, vrátane oblastí, ktoré definujú vašu mužnosť. Bez neho sa spomaľuje krvný obeh, klesá energia a intimita sa stáva ťažšou, než by mala byť. Viac ako 40% starších dospelých má nedostatok vitamínu D. Hovorím o dobrých mužoch, ktorí cvičia, jedia zdravo a napriek tomu sa pýtajú, prečo sa už necítim ako sám sebou, keď máte nízku hladinu vitamínu D, vaše telo produkuje menej oxidu dusnatého, molekuly, ktorá je nevyhnutná pre krvný obeh a sexuálnu výkonnosť. Nie je to len o sexe. Ide o výdrž, jasnosť a sebavedomie. Dobrou správou je, že náprava nedostatku nevyžaduje zložité kroky. 15 až 20 minút ranného slnka,
konzumácia väčšieho množstva lososa, tuniaka alebo obohatených mliečnych výrobkov a doplnky s vysokokvalitným vitamínom D3 môžu radikálne zmeniť výkonnosť vášho tela. Videl som pacientov, ktorí sotva dokázali prejsť blok okolo domu a zrazu sa cítili plní energie a opäť sa spojili so svojimi partnermi. Nie je to teória, je to chémia a je to jeden z najjednoduchších spôsobov, ako získať späť svoju silu. Ale aj keď je vitamín D taký silný, má svoje limity. Lebo aj keď vaša krv dobre prúdi, vaše telo stále potrebuje energiu, aby ju poháňalo, udržiavalo a premenilo na činnosť. Tu prichádza na rad náš druhý vitamín. Ak ste sa niekedy cítili unavení bez dôvodu, môže to byť práve kľúč k uvoľneniu energie, ktorá vám chýbala. Poďme sa o tom porozprávať. Druhý, vitamín B12, generátor energie. Pred pár rokmi som mal pacienta menom Robert. Mal 72 rokov, bol dôchodcom, bývalým hasičom a hrdým detkom, ale pod svojím silným zovňajškom vyzeral vyčerpaný. Povedal mi: doktor, spím 8 hodín, jem pravidelne, ale stále mám pocit, že sa vlečiem cez deň. Mám zamlenú myseľ, telo je unavené a keď príde čas na intimitu s manželkou, jednoducho nemám na to silu, jeho príbeh mi utkvel v pamäti, pretože bol taký bežný a tak ľahko prehliadnuteľný. To, čo Robert opisoval, bol klasický nedostatok vitamínu B12, ktorý vidím u nespočetných mužov nad 60 rokov. Tento vitamín je kľúčový pre produkciu energie. Bez neho vaše telo nedokáže správne premeniť potravu na využiteľnú energiu. Bez ohľadu na to, ako dobre sa stravujete alebo koľko spíte, bez dostatku vitamínu B12 váš organizmus funguje na prázdno. Vitamín B12 tiež hrá kľúčovú úlohu pri tvorbe červených krviniek, ktoré dopravujú kyslík do svalov, mozgu a áno, aj do pohlavných orgánov. Keď z týchto buniek chýba, všetko sa spomalí, vaša výdrž slabne, vaša koncentrácia klesá a môžete sa cítiť odpojení od vecí, ktoré vás kedysi vzrušovali. A tu je háčik, s vekom klesá vaša schopnosť absorbovať vitamín B12 z potravín. Aj keď jete mäso, vajcia alebo mliečne výrobky, nemusí to stačiť. Preto sa toľko starších mužov cíti unavených, slabých alebo mentálne zmetených, aj keď všetky ich základné zdravotné ukazovatele vyzerajú na papieri v poriadku. Riešenie môže byť prekvapivo jednoduché, zvýšenie hladiny vitamínu B12 prostredníctvom kvalitných doplnkov stravy alebo v niektorých prípadoch injekcií podaných lekárom môže dramaticky obnoviť duševnú jasnosť, fyzickú výdrž a pocit, že ste opäť prebudení. Videla som mužov, ktorí sa z popoludňajšieho driemania dostali k turistike, smiechu a plnej prítomnosti so svojimi blízkymi, a to všetko vďaka náprave nedostatku, o ktorom ani nevedeli, že ho majú. Ale energia nie je všetko. Vaše telo potrebuje aj ochranu, niečo, čo posilňuje krvné cievy, znižuje zápaly a podporuje hormóny, ktoré definujú mužnosť. Tu prichádza na rad tretí vitamín. Často sa nazýva vitamín plodnosti, ale jeho vplyv siaha ďaleko za reprodukciu. Bez neho by sa totiž mohol znížiť váš testosterón a krvný obeh. Pozrime sa na to bližšie. 3. Vitamín E, ochranca plodnosti. Spomínam si na rozhovor s Jamesom, 70-ročným dôchodcom, bývalým pilotom, ktorý prišiel do mojej kliniky frustrovaný a zmetený. Povedal mi: doktor, dobre sa stravujem, cvičím, robím všetko správne, ale v poslednej dobe sa necítim vo svojej koži. Mám menej energie, nie som taký vitálny ako kedysi a, úprimne povedané, už sa necítim ako muž, to ma veľmi zasiahlo, pretože James nebol lenivý ani nedbanlivý. Bol disciplinovaný, hrdý a oddaný svojmu zdraviu. Chýbalo mu však niečo, o čom väčšina lekárov zriedka hovorí,
Vitamín E nie je len prostriedkom na podporu plodnosti alebo doplnkom pre pokožku. Je to zdroj energie, pokiaľ ide o zdravie mužov, najmä nad 60 rokov. Tento vitamín je prírodný antioxidant, čo znamená, že bojuje proti oxidačnému stresu a zápalu, ktoré s vekom ticho poškodzujú vaše krvné cievy, hormóny a reprodukčné orgány. Keď sa zápal nahromadí, oslabí sa prietok krvi, klesne hladina testosterónu a energia sa zníži. Nie je to okamžité, ale je to neustále a bez toho, aby si to uvedomili, muži ako James začínajú strácať svoju výhodu. Vitamín E je taký dôležitý vďaka svojej schopnosti udržiavať pružnosť ciev a silný krvný obeh. Erekcia nie je len o vzrušení. Je to o krvnom obehu a keď krv nemôže prúdiť tam, kam má, výkonnosť trpí. Ale to nie je všetko. Vitamín E tiež pomáha telu efektívnejšie produkovať testosterón a po 60. roku života je to dôležitejšie ako kedykoľvek predtým. Nízka hladina testosterónu nemá vplyv len na spálňu. Ovplyvňuje vašu náladu, motiváciu a zmysel života. Dobrou správou je, že obnovenie vitamínu E je jednoduché a prirodzené. Mandle, slnečnicové semená, olivový olej a listová zelenina, ako je špenát alebo mangold, sú skvelými zdrojmi. Alebo, ak je to potrebné, kvalitný prírodný doplnok vitamínu E môže pomôcť vyplniť medzery. Videla som mužov ako James, ktorí sa o niekoľko mesiacov vrátili s úsmevom, cítili sa bystrejší, silnejší a opäť viac prepojení so životom. Teraz sa možno pýtate, čo sa stane, keď skombinujete tieto 3 vitamíny. Existuje spôsob, ako môžu spolupracovať, aby znásobili výsledky. Odpoveď je áno. V skutočnosti, ak sa používajú správne, tieto živiny môžu vytvoriť vlnový efekt, ktorý transformuje nielen vašu energiu alebo erekciu, ale celý váš zážitok zo starnutia. Pozrime sa ako 4. Prečo tieto 3 vitamíny fungujú lepšie spolu? Pred rokmi som mal pacienta menom Walter. Mal 68 rokov, bol dôchodcom, bývalým trénerom strednej školy, ktorý bol vždy hrdý na to, že zostal aktívny a bystrý. Chvíľu užíval vitamín D, potom pridal 12, keď sa cítil unavený, a neskôr začal užívať aj vitamín E, keď som mu vysvetlil jeho úlohu v produkcii testosterónu. Ale až keď začal užívať všetky 3 vitamíny pravidelne a v správnych množstvách, niečo sa stalo. Spomínam si, ako jedného popoludnia prišiel do mojej ordinácie, usmieval sa od ucha k uchu a povedal: doktor, neviem, čo ste urobili, ale cítim sa, ako keby som mal nový motor. To je sila synergie. Tieto vitamíny nepôsobia len samostatne, ale navzájom sa podporujú a zosilňujú. Vitamín D zlepšuje krvný obeh tým, že zvyšuje hladinu oxidu dusnatého. Vitamín B12 zvyšuje produkciu červených krviniek, čím pomáha kyslíku putovať vylepšeným krvným obehom. A vitamín E chráni a vyživuje krvné cievy, ktoré to všetko prenášajú a zároveň pomáha regulovať testosterón, ktorý dodáva energiu a motiváciu. Samostatne hrajú každý svoju úlohu, ale spolu vytvárajú to, čo nazývam trojuholník vitality, krvný obeh, energia a hormonálna podpora pracujú v harmónii. To je obzvlášť dôležité s pribúdajúcim vekom, pretože vaše telo sa už nevráti do pôvodného stavu. Absorpcia živín sa spomaľuje, vznikajú zápaly, zotavovanie trvá dlhšie a jeden chýbajúci kúsok môže všetko narušiť. Ale keď tieto 3 zložky zosúladíte, vaše telo si začne spomínať, ako sa cítilo kedysi. Možno zistíte, že sa budíte oddychnutejší, máte jasnejšie myšlienky, rýchlejšie reagujete, keď je to potrebné, a to nie len fyzicky, ale aj emocionálne. Vráti sa vám pocit sebavedomia a to je niečo, čo žiadny liek nedokáže vyrobiť.
Walter nebol výnimkou. Videla som rovnakú premenu u nespočetných mužov, ktorí berú tieto živiny vážne a začleňujú ich do svojho každodenného režimu. Ale tu je problém, väčšina mužov nikdy nevidí tieto výhody. Prečo? Pretože nevedomky robia bežnú chybu, ktorá ruší pokrok, o ktorý sa snažia. A ak nie ste opatrní, možno to robíte tiež. Poďme sa porozprávať o tom, aká je tá chyba a ako ju napraviť. 5. Jedna chyba, ktorú robí väčšina mužov. Jedného rána vošiel do mojej ordinácie muž menom Gerald s plastovou taškou plnou doplnkov stravy. Mal 74 rokov, bol premýšľavý, vzdelaný a zjavne sa snažil čo najviac starať o svoje zdravie. Rozložil fľaše na mojom stole a povedal: Doktor, už mesiace užívam všetky tieto doplnky, ale stále sa cítim unavený, zmetený a úprimne, tam dole sa nič nezlepšuje. V jeho hlase som počul sklamanie a počul som ho už príliš mnohokrát. Najväčšou chybou, ktorú muži robia, najmä tí nad 60 rokov, je predpoklad, že stačí len užívať doplnky stravy. Kupujú lacné syntetické verzie v diskontných obchodoch alebo online, pretože si myslia, že všetky vitamíny sú rovnaké, ale nie sú. Forma, kvalita a dávkovanie vitamínu určujú, či ho vaše telo skutočne absorbuje a využíva, alebo ho len vyplaví. Vezmime si napríklad vitamín B12. Väčšina generických značiek používa formu nazývanú cyanokobalamín, ktorú mnohí starší muži nedokážu správne premeniť. Namiesto toho potrebujete metylkobalamín, aktívnu formu, ktorú vaše telo dokáže skutočne využiť. To isté platí pre vitamín D, D2 je lacnejší, ale oveľa menej účinný ako D3. A v prípade vitamínu E môžu syntetické formy postrádať celé spektrum, ktoré vaše telo potrebuje na podporu testosterónu a krvného obehu. Ďalšia chyba – nekonzistentnosť. Užívanie vitamínov raz alebo dvakrát týždenne, keď si na to spomeniete, neprinesie trvalú zmenu. Vaše telo prosperuje v rytme. Potrebuje stabilnú podporu, aby mohlo obnoviť energiu, krvný obeh a hormonálnu rovnováhu. Ide o vytvorenie denného základu, nie o hľadanie rýchleho riešenia. Keď Gerald prešiel na kvalitnejšie formy a začal ich užívať pravidelne, rozdiel bol dramatický. Do mesiaca mi povedal, že lepšie spí, prebúdza sa s väčšou energiou a cíti sa opäť ako muž. Táto zmena neprišla vďaka väčšiemu úsiliu. Prišla vďaka správnemu postupu. Teraz, keď viete, čo funguje a čomu sa vyhnúť, ďalším krokom je dať to všetko dohromady. Možno sa pýtate, ako to vlastne začlením do svojho dňa, aby to nebolo komplikované. Presne to si teraz ukážeme, jednoduchý, realistický režim, ktorý môže dodržiavať každý muž, aby podporil svoju energiu, výkonnosť a vitalitu každý deň. Vytvorme si plán 6, váš denný režim vitality. Keď pracujem so staršími mužmi, jedna z prvých vecí, na ktoré sa ma pýtajú, často s nádejou a váhaním, je: doktor, povedzte mi, čo mám robiť každý deň. Nepotrebujem nič zložité, len niečo, čo funguje. Túto otázku hlboko rešpektujem, pretože v tejto fáze života väčšina mužov nehľadá módne výstrelky ani kriky. Chcú konzistentnosť, jednoduchosť, plán, ktorý im pomôže opäť sa cítiť silný. Dovoľte mi, aby som vám porozprával o Frankovi, 66-ročnom bývalom tesárovi, ktorý za mnou prišiel po mesiacoch boja s nízkou energiou, zlým spánkom a slabnúcou sebadôverou v spálni. Nezmenili sme celý jeho život. Vytvorili sme základný, účinný režim založený na vitamínoch, o ktorých sme hovorili, a to zmenilo všetko. Každé ráno Frank začínal deň pohárom vody a doplnkom vitamínu B12, ktorý užil spolu s raňajkami bohatými na bielkoviny.
Po raňajkách sa išiel na krátku prechádzku vonku, len 15 minút na slnku, aby stimuloval prirodzenú produkciu vitamínu D. Ak bolo zamračené alebo zima, užil si kvalitný doplnok vitamínu D3. K prvému jedlu mu vitamín E dodala hrst mandlí alebo slnečnicových semienok a k obedu šalát pokvapkaný olivovým olejom. To bolo všetko. Žiadne extrémy, len malé, premyslené voľby. Po niekoľkých týždňoch Frank povedal, že má viac energie na hranie so svojimi vnúčatami, väčší záujem o blízkosť svojej manželky a pocit sebavedomia, ktorý sa mu v priebehu rokov nenápadne vytratil. Cítil sa opäť ako sám sebou, nie ako mladšia verzia, ale ako silnejšia, viac uzemnená verzia muža, ktorým bol. Pravda je, že nepotrebujete tucty piluliek ani zložité rutiny. Potrebujete len stabilný rytmus, správne živiny v správnej forme a myslenie, ktoré hovorí, stále mám kontrolu nad svojím zdravím. Lebo máte. Teraz, keď sa blíži koniec, chcem vám odovzdať jedno posledné posolstvo, niečo, čo by mal počuť každý muž nad 60 rokov, ale málo kedy to počuje. Ak ste sa niekedy zamýšľali nad tým, či je príliš neskoro na to, aby ste sa opäť cítili silný, žiadaný a plný života, odpoveď vás možno prekvapí. Poďme si o tom pohovoriť. Ak ste sa dostali až sem, chcem si urobiť chvíľku čas, aby som s vami hovoril nie ako lekár, ale ako muž, ktorý strávil viac ako 30 rokov sediac naproti mužom, ako ste vy, muži, ktorí prežili plnohodnotný život, muži, ktorí tvrdo pracovali, vychovali rodiny, vybudovali dedičstvo. Muži, ktorí sa teraz pýtajú, prečo sa moje telo necítim tak ako kedysi, táto otázka nie je znakom slabosti. Je to znak, že stále bojujete, stále hľadáte silu, energiu a spojenie, ktoré dávajú životu zmysel, a to je niečo, čo hlboko rešpektujem. Hovorili sme o 3 základných vitamínoch. Vitamín D, ktorý pomáha otvárať krvné cievy a obnovovať prietok krvi tam, kde je to najdôležitejšie. Vitamín B12, generátor energie, ktorý zásobuje váš mozog, svaly a výdrž. A vitamín E, ochranca plodnosti, ktorý chráni vaše srdce, podporuje testosterón a udržuje váš systém v chode tak, ako má. Skutočná sila však nepochádza zo znalosti ich názvov. Pochádza z ich začlenenia do vášho života. Pravda je, že tieto živiny nepodporujú len vaše telo. Podporujú vašu identitu, sebavedomie, prítomnosť vo vašom vzťahu, schopnosť prebudiť sa a cítiť sa opäť ako vy sami. Videla som to už toľkokrát, že o tom nepochybujem, a sledovala som mužov, ktorí boli presvedčení, že ich najlepšie roky sú už za nimi, ako objavili druhý dych, ktorý všetko zmenil. A čo teraz? To je na vás. Môžete si vziať to, čo ste dnes počuli, a nechať to ležať na polici, alebo môžete konať. Môžete sa rozhodnúť dať svojmu telu to, o čo vás ticho prosí. Môžete si ráno zájsť na prechádzku. Užívajte tento doplnok s úmyslom, povedzte áno svojmu zdraviu a svojej budúcnosti, pretože toto viem bez pochyby. Nie je príliš neskoro ani zďaleka. Stále máte čas cítiť sa silnejší, stále máte čas znovu sa spojiť a stále máte čas byť mužom, ktorým viete, že ste, naplno, odvážne a bez ospravedlňovania sa. Prvým krokom ste už prešli tým, že ste sem prišli. Teraz je čas urobiť ďalší krok. Ak vás toto video oslovilo, pomohlo vám alebo vám dalo podnet na zamyslenie, nenechávajte si to pre seba. Pokračujte a kliknite na tlačidlo Páči sa mi to. Vieme, že tento obsah má význam. Zdieľajte ho s priateľom, bratom alebo kýmkoľvek, na kom vám záleží, ak to potrebuje počuť toto posolstvo. A ak máte chvíľku, napíšte komentár nižšie. Dajte mi vedieť, čo vás najviac oslovilo,
alebo mi povedzte, akú tému by ste chceli, aby som na budúce spracoval. Váš hlas pomáha formovať tento priestor. Ak chcete pomôcť tomuto kanálu a podporiť našu misiu vytvárať viac obsahu pre mužov nad 60 rokov, zvážte malý príspevok. Každá maličkosť pomáha financovať lepší výskum, zlepšovať naše videá a oslovovať viac mužov, ktorí tieto informácie potrebujú. Nie ste len divák. Pridávate sa k hnutiu a som vďačný, že ste tu. Než odídete, napíšte mi do komentárov, odkiaľ sa pripájate. Z vášho mesta, vašej krajiny. Čítam každý jeden komentár a veľmi mi záleží na tom, aby som s vami zostal v kontakte. Nezabudnite lajknúť, odoberať, starať sa o seba a uvidíme sa v ďalšom videu.